Môj grimoár na lásku nebeskú. Najkrajšie, čo človek môže dávať, ale aj dostávať, je láska. Všedná aj nevšedná láska, ktorá existuje od veky vekov medzi nebom a zemou. O láske sa doposiaľ veľa popísalo a ešte sa veľa popíše. Hovorí sa o nej ako o mocnej čarodejke, o najkrajšej a najčistejšej energii, ktorá pulzuje medzi nebom a zemou. Od dávnych vekov láska priťahovala a spájala ľudí. Skláňajú sa pred ňou všetky ostatné životné priority. Pre lásku nielen v minulosti, ale aj v súčasnosti dochádza k rôznym nepríjemným situáciám. Pre lásku, ale aj nelásku dochádzalo k súboju či k vojnám. Rytieri vždy chránili svoje vyvolané kontesy a takto sa rodiny navždy spájali a tak rozširovali svoje city, ale aj majetok. Nech už to je s láskou akokoľvek, jedno je isté. Na lásku treba vždy dvoch. Stroj na lásku doposiaľ ešte nikto nevynašiel, ale to nebráni ľudstvu, aby vynachádzalo stále nové a nové prejavy tohto prekrásneho, čistého, božského citu. V dávnych vekoch sa povrávalo, že niekto dokázal od lásky zjesť svojho milovaného partnera. Hoci je to veľmi svojský prejav lásky, aj v dnešných časoch prichádza k rôznym neštandardným prejavom v tejto citovej oblasti. Bez lásky je život takmer bezcenný a je len ťažkým bremenom. Bez čistého citu, ako je láska, býva zväčša život prázdny a životná pohoda veľmi pokrývkáva, život je iba nechutným živorením. Najkrajšie prejavy vznešenej lásky, lásky nebeskej, prichádzajú po predošlom jedinečnom citovom zážitku. Poznanie v oblasti citov nám privádza k tomu, že s niekým je ťažko prežiť čo je len 1 hodinu, ale s iným by nestačili ani len 3 životy. Citové poznanie a jeho následná životná múdrosť, overená rokmi a istými skúsenosťami, nás privádza k istému citovému poznaniu. Ja som začal písať grimoáre lásky, najprv len svojim blízkym, neskôr i ostatným žiadateľom. Pre vysvetlenie uvádzam, že grimoár je istý tajomný návod na lásku, ako sa jej zmocniť, ale hlavne ako si ju udržať. Dobre vypracovaný grimoár musí obsahovať presné údaje žiadateľa a musí byť vyhotovený podľa prísnych magických a astrologických pravidiel bielej ľubostnej mágie. Pokiaľ sa jeho návod dodržiava, žiadateľovi bude láska nadelená plnými priehršťami. O jej účinkoch sa môže účastník presvedčiť sám. Musím však podotknúť, že účinky a citové prejavy grimoáru sú veľmi príjemnou záležitosťou a u človeka môžu pretrvávať veľmi dlho. V knihách Tajomstva a tajomné vedy sa uvádza jedna magická, veľmi účinná formulka. Heslo lásky magické, keď chcete získať či poznať milovanú osobu, treba vyriecť pred ňou nahlas a bez svedkov s pohľadom upretým do jej očí nasledovné. Cape cama non capete et publica filiomnibus vis. Opakujem. Cape cama non capete et publica filiomnibus vis. Všetkým zamilovaným odporúčam vyskúšať tento malý magický rituál, hlavne v mesiaci máj. Najviac praje láske ako iné obdobie. Formulku je možné dopraviť k láske aj cez telefón alebo pomocou SMS, ale aj MMS správou a treba ju opakovať aspoň 9 krát. Ľudská vôľa má neuveriteľnú silu a pomocou nej sa dá docieliť netušené veci, hlavne v oblasti lásky. Svoje pevné miesto v oblastiach lásky má aj mágia farieb. Napríklad červená môže na určitej vibračnej úrovni v oblasti citov nositeľovi priniesť šťastie, ale rovnako rúžová či biela. Kytica červených rúží má svoju jasnú reč v oblasti citov. Oranžová podporuje príťažlivosť a zlata kúzlo osobnosti. Vyskúšajte, je to overené. Ja darujem kytice hlavne biele. Nesú so sebou určitú čistotu a dokážu sa sami na sebe nakodovať podľa želanej alebo prejavenej citovej situácie. Staré múdre knihy hovoria, že láska je veľkým tajomstvom ľudského šťastia. Extrasenzorici vedia, že jeden deň v týždni praje láske vo zvýšenej miere, môže to byť práve piatok, pretože magické fluidum citov a cítení je viacej zhustené a aktívne. Nad láskou bdie planéta Venuša.
V kartách ju zastupuje srdcová sedma a v magickej numerológii sa uvádza ako symbol lásky a naplnenie citov číslom 2. V dvojke sa skrýva naplnenie citov, rozmnoženie, aj preto je symbolom manželstva, partnerstva, ale tiež sebectva, ktoré je v ňom ukryté. Drahokamy majú svoju reč lásky, o čom svedčí krásny a ušľachtilý diamant. Tento drahokam je tichým, ale silným prejavom najčistejšieho citu, akým je láska. Najzákladnejším prejavom citu je bosk. Pri ňom sa začína alchymia individuálnych a krásnych pôžitkov. Najväčším hriechom v oblasti citov patrí zabitie lásky. Pred oltárom milovanej osobe sľubujeme účasť v dobrom a v zlom, chorobe i zdraví. A potom pri bežných životných trápeniach s ľahkosťou opúšťame osobu, ktorú sme tak veľmi milovali. V tomto prípade nastupuje nepodpaliteľný zázrakom karmy, ktorý nazývame aj božskou spravodlivosťou. Jej prejavy poznáme už mnoho ľudí. Z pohľadu zdravovedy láska preteká cez srdce a žalúdok, končí pri ladvinách. Čakatelia na lásku, ako sa im hovorí, môžu byť častejšie chorí a mrzutí, kým ľudia s prebytkom lásky sa väčšinou nezmestia do kože, naštartujú si reťaz nepríjemných zážitkov a následkov. A pritom dobre vieme, že ani daňový úrad nám nevyrúbi takú daň, ako pošliapaná láska. V Delskej veštiarni vraj visel nápis Maden Agan. Ničoho priveľa. Všetko môže človek unaviť, ako aj ak je to cez mieru. Šport, zábava, ale aj milovanie. Preto najväčším zmyslom životnej púte je prežiť pekný život na zemi, to znamená mať niekoho úprimne rád, spoznávať nepoznané, nebyť precitlivý na seba a necitlivý k druhým. Človek potrebuje človeka, aby zostal človekom. Nikto nechce byť bez lásky, nemusí zostať sám. Vždy existuje niekde niekto, kto potrebuje toho druhého, či na chvíľu a jeden deň, alebo na celý život. Sila pudov príťažlivosti, túžby, citov je len ťažko porovnateľná, preto každý vychádza z iného spoločenského či biologického základu a žije v iných podmienkach. Skutočná láska dokáže rozumieť odlišnostiam, dokonca odlišnosti môžu byť podstatou lásky a životnej krásy. Veď keby všetci ľudia boli rovnakí, možno ani láska by neexistovala. Nikdy nezabudnem, ako som pred niekoľkými rokmi sedel s kamarátom Rínom na streche starého domu. Robili sme údržbu a zastihla nás tam noc. Len sme tam tak bezstarostne sedeli a nohami skopovali mach zo starej škrídle a v tej chvíli fascinovalo nás rozsvietené jagavé májové nebo. V tej chvíli sme mali pocit, že i mesiac sa na moment zatriasol. Bola to jedna z krásnych májových nocí, kde sme popustili úzdu spomienkam a fantázii a obaja sme rozprávali o citových poznaniach, ktoré sme venovali svojim chlapčenským láskam. Skončili sme skoro nad ránom, keď sa začalo pomaly rozvidňovať a vtáci svojim spenom ohlasovali, že je pred nami nové májové ráno. Som presvedčený, že každý pekný citový vzťah môžeme nazvať malým životným zázrakom, a že tých malých zázrakov potrebuje človek čoraz viac. Škola života nám prezradza, že v prvej fáze života robíme to, čo potrebujeme, kým v druhej fáze robíme to, čo chceme. Ja som sa prehúpol do tej druhej fázy a môjim veľkým snom bolo a je stále prežiť život s milovanou osobou na starobilom zámku. Alebo na starom pánskom dvore, kde by ma každé ráno prebudzali vône čajových ruží, spoločne so spevom vtákov a s teplým vychádzajúcim slnkom. Prečo by sme mali svoj život tráviť vo sne, keď ho môžeme prežiť v realite a tá môže byť pre nás skutočne báječná? Vieme, že láska je najsilnejším liekom a bohatstvom pre človeka a pekný bosk je následkom a prejavom správnej liečby našej duše. Učme sa novým veciam, ako cítiť lásku, učiť sa boskávať a milovať svoj objekt lásky. Veď pri harmonizácii našich citov predídeme istým chorobám, najmä v oblasti ladvín, srdca a štítnej žľazy. Nehľadajte lásku inde,
Ona sídli v každom z nás, len ju musíme vedieť správne, v správnom čase prebudiť. Láska nebeská je veľký cit a nesie so sebou tajomstvo a bohatstvo ľudského šťastia. Nie je každému daná do vienka. Pokiaľ by sa vám v citovej oblasti dlho nedarilo, nevadí. Ja vám dokážem zhotoviť jedinečný osobný grimoár na lásku, presne podľa bielej, ľúbostnej nádie, ktorý vám lásku pritiahne. Bude len na vás, pokiaľ si ju dokážete ustrážiť. Volám sa Michala a všetci ma volajú Miška. Mám rada múdrosť a preto sa ňou aj obklopujem. Teším sa, že sa uvidíme.